môj zlatý Fizzly, na zdravie, na tie voľbičky. Na zdravičko, no. Na zdravičko. A ešte jeden do druhej nohy. Jak do druhej nohy, však toto je už piatý, nie? Ale veď on je ako taký pavúk, nie? Veď aj on má 6 nôh, či 8? 8, hej. Maroško, a koľko máš tých lístkov? No, pozri. Ja myslím, že to bude stačiť. No. Tak na zdravie. No tak, na zdravíčko. Ježiši, keď už prídu tí ľudia. Ale neboj sa, prídu, však sme všade dali cedule, že voľby sú v kafe bar Riviera. No a však už by mohli minino, pretože ty ich privítaš akože normálne, že pitím a ja, že tancom. Jakým tancom? Jakože jakým? Však normálne takým, čo som si nacvičila ako na lodi, keď prišli noví dovolenkári, tak som normálne dala, že tanec, že na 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 na. Ježiši, však už idú ľudia. Minko, kam mám dať tie listky? No, to však normálne ich mykni do urny. Do akej vetu žiadnu nemáme. Nesiem urnu, nesiem urnu.